Vydajte sa s nami do Arménska a Gruzínska. Čaká nás prehliadka mesta Kutaisi, kde navštívime kláštor Mocameta, tajomné miesto plné legend. Gruzia je krásna, veľmi krásna krajina a veľmi veľa historických pamiatok, ktoré človek za jeden týždeň obsiahnuť nemôže. Nacházíme v Gruzii, ve skalním městě Ufrisité, které zde máme zhruba od nějakého 2. tisíciletí před naším letopočtem. Obývané však bylo zhruba od 6. století před naším letopočtem. Čiže můžete se podívat na tu krásu a kterou s námi můžete zažiť. Zavítame do Tbilisi, prejdeme sa starobilými ulicami, pozrieme si rôzne chrámy, katedrály a kostoly. Je to miesto, ktoré samotné Gruzínci hovorí, to je druhý Jeruzalém. Takže veľmi pekne ďakujem aj za túto osobnú skúsenosť. Pokračujeme do Arménska, do krajiny, ktorá leží vyššie ako 1000 metrov nad morom. Navštívime komplex a kláštor Hakpat. Zaujímavosťou sú tu zvonice, ktoré sú najstaršie v Arménsku. Odtiaľ sa vydáme k jazeru Sevan, kde sa nachádza kláštor Severavang zo 4. storočia. Jerevan, hlavné mesto Arménska. Tu navštívime miesta ako námestie Francúzska, dom opery a baletu, Severnú triedu, námestie Republiky. Nebude chýbať ani Brandy Factory, kde ochutnáme arménsky koňak. Obdivovať budeme aj helenistický chrám Garny, kde nám zahrajú na tradičnom dychovom nástroji duduk, ktorý je symbolom arménskej hudby a kultúry. Ďalší deň nás zavedie ku kláštoru Kor Virab, odkiaľ sa nám naskytne pohľad na horu Ararat, symbol legenda príbehov. Navštívime najkrajšiu historickú pamiatku v Arménsku, kláštor Noravang. Dnes jsme navštívili městečko Ečmiadzen, je sídlem arménské apoštolské církve. Dnes vlastně poctil svou návštěvou i samotný patriarcha a je tady spousta lidí, kteří chtějí požehnání od samotného patriarchu. Doufám, že ho dostanou i naši. Je to najstarší kostol na svete, ukrýva veľmi vzácnu časť kopie, ktorou bol vraj Kristus prebodnutý na kríži. Záujemci sa môžu zúčastniť aj svätej omše. Zúčastníme sa prípravy a pečenia tradičného arménskeho chleba lavaš, budete pozorovať a učiť sa tisícročia staré techniky výroby. Lavaš je neoddeliteľná súčasť arménskej kuchyne. Bolo vynikajúco. Navštívili sme veľa zaujímavých miest, hlavne historických, čo ma teda naozaj zaujímalo. Dozvedel som sa veľa nových informácií a vzbudilo to vo mne túžbu spoznávať ďalej.